No takže ja vás vítam tu na. Ideme hrať Slendrinu T Kelar 2. Neviem, čo to znamená, toto Kelar, či Celar, či čo to. Asi akože Slendrina 2, nie proste. No, a takže ideme hrať. Nie? Áno. To čo bolo? No, dáme si z začiatku medium, ja nie som srap. No. OK, dobre. Hej. Ty vás som sa posral. Enter at your own risk. Aha, OK. Tak idem na svoj risk. Mám kľúčik, počkaj, tak teraz tam môžem ísť. Čo je tu na? Akože kvôli tomuto som sem šiel. No tak dík. Ty vole, to čo je? Chod do hajaja. Si zahrať prvú hru Slendrina 2, hej? Pozorno som sa posiel. No takže dáme si znova medium, teda, no nič. Čo je toto? Je to exit, no tak to asi nebude. Tak. Jasné. Zober to. Tam už chodiť nejdem, lebo viem, že tam je obrovské hovno. Som sa zlákol. Ježišimaria! Úsličky moje. Kodorici. Si sa posral? Mňa jedna ako má hnusná posratá. Ty vole, Ty svinia boha, nechaj ma. Ty si taká hnusná posratá. Fuj! Choď tam, kde chcem, aby si šla. Choď domov. Sme prežili? Možno. Tak to si robíš, To si robíš! Stará baba, jedna hnusná posratá, vypadni. Fuj, do haja. Ja som v pohode, ja sa nebojím. Vypadni, udelaj ma. Prosím. Opici. Nechaj ma. Sem idem. To kde som? Ja som úplne, ja sa nebojím. Voľné dvere, jasné. No počkaj, teraz som mal spiť. Teraz som spiť! Ja som v keli. Ideme na to. Tu je mapa. Bože. Dobre. Takže. Úplne sa v nej vyznám. Takže tak, hore. Čiže pôjdeme
doľava a doľava. Ideme. Ideme, dobre, ideme správne, dobre, pohoda. Tie zvuky sú hnusné. Knižka, jedna. No, tu nič není. Počkaj. Teraz pôjdeme takto. To je hrozné, lebo je to rieka, kokos ma náňajú, more, traja, kokos, nejaký hnusný, posratý bubáci, more. Nejaká ženitosť s plesnivý na pani. Potom nejaký úplne hnusný pavúk. A nejaká kokos, nejaký duch, more. Mladenica. Víti, čo, víte, už to je drista.